Pekný deň vám prajem všetkým. V prvom rade hneď by som chcel upresniť na začiatku jednu vec. Týmto videom nejak nezasahujem alebo nevstupujem do už ukončených videosérií Vznik knihy alebo Život knihy. Všetko boli samostatné veci. Od začiatku písania knihy po vydanie knihy, pol roka po vydaní knihy, čo sa všetko s knihou deje v priebehu nasledujúceho pol roka z pozície samovydavateľa. Čo ma viedlo k tomuto videu? Jednoducho nebol tu cieľ alebo finálna štácia nebola nejaká súťaž knihy Kisuc. Jednoducho ten výsledok, ktorý sa tam dostavil a kde ste mi vyjadrili masívnu podporu od vás, od čitateľov, si za prvé nesmierne vážim a na druhej strane ma to nabilo neskutočnou energiou a motiváciou ďalej šíriť posolstvo a odkaz, ktorý je samotným obsahom tejto knihy v takom každodennom živote a so situáciami, s ktorými sa stretávame úplne bežne. Zaujala ma v podstate dnes taká jedna situácia, preto mám aj tú šiltovku Cristiano Ronaldo CR7 a rád by som to prepojil s mojou obľúbenou kapitolou D, kde nosnými myšlienkami alebo témami sú disciplína a talent. Jednoducho dnes je deň, bežný štvrtok, ale napríklad v Saúdskej Arábii môže dnes Cristiano Ronaldo splniť účel svojej misie, a to zisk titulu pre svoj klub, ktorý tam svojim majetným majiteľom tohto klubu prisľúbil a dnes by sa to mohlo podariť. Vzhľadom na tú knihu hovorím, disciplína a talent. Ronalda veľakrát porovnávajú s Messim. Sú to obidvaja fenoméni, výnimoční hráči, ktorí sú zapísaní už v histórii futbalu, ale každý má inú cestu k tej svojej výnimočnosti. Messi mal viacej talentu, respektíve má, a Ronaldo si to zaslúžil viac menej disciplínou, drínou, obetou. Tým nehovorím, ani ich neporovnávam, kto je lepší, jednoducho ani nehovorím, že Ronaldo napríklad nemá talent, alebo že Messi netrénuje. Jednoducho obidvaja sú to špičkoví hráči, avšak talent môžeme hodnotiť ako niečo externé. Môžeme to povedať, že to je nejaká vrodená predispozícia alebo napríklad aj dar od Boha. Takto by sme mohli ale vidieť napríklad z histórie aj iných hráčov ako Maradona, George Best, Paul Gascoigne alebo Adriano. Mali talent a obrovský talent, ale chýbala presne tá opačná zložka, disciplína, drína, obeta, čo Ronaldo má. A práve preto táto jeho cesta sa mi zdá taká viac ľudskejšia, viac osobnejšia, lebo samotný on sa pričinil o tú svoju výnimočnosť. Takže zároveň to aj súvisí s finálnou vetou mojej knihy, že nie je dôležité, alebo že na konci dňa sa nebude počítať to, čo si dostal alebo získal, ale to, čo si dal. A Ronaldo dal podľa mňa do toho viac ako Messi. To len toľko. S takýmito videami budeme pokračovať, lebo myslím si, že je tu priestor na to, aby toto posolstvo dobra, pozitivity, inšpirácie a motivácie sa dostávalo medzi vás, ľudí, prostredníctvom toho, čo obsah tejto knihy obnáša. Pekný deň vám prajem. Majte sa.